Úspešných žiakov dvoch mestských škôl prijal v stredu 12. júna zastupujúci primátor mesta Peter Antal. V obradnej sále mesta sa zišli žiaci 1. a 4. základnej školy, ktorí v uplynulých týždňoch dosiahli prenikavé úspechy na športovej či vedomostnej úrovni. Rozhodli sme sa, že budeme oceňovať veľmi úspešné športové kolektívy. Jednak prvé miesto vo futbale na Slovensku, ale aj druhé miesto v basketbale je, si myslím, pre také miesto ako je Žiar nad Hronom určite obrovský úspech. Taktiež sme sa rozhodli oceniť veľmi úspešných žiakov 9. ročníka, ktorí dosiahli mimoriadne úspechy vo svojich vedomostiach zo slovenského jazyka a z matematiky. Ako vnímate to, že také malé mesto nielen v tom športe, ale aj v tých vedomostiach je tak vysoko? No, je to predovšetkým zásluha učiteľov, trénerov, ktorí venujú týmto deťom množstvo času a svojich vedomostí. A toto sú výsledky, ktoré jednoducho sa potom dosahujú. Zastupujúci primátor tak prijal chlapcov z jednotky, ktorí sa stali školskými majstrami Slovenska v minifutbale 1. stupňa základných škôl a basketbalistov štvorky, ktorí na školskom šampionáte Slovenska obsadili 2. miesto. Do pamätnej knihy mesta sa zapísali aj žiaci, ktorí napísali monitor 9-akov na 100%. Jedným z nich bol Matej Juriga, ktorý dosiahol plný počet v slovenskom jazyku aj v matematike. Tak možno, že som mal aj šťastie, ale učil som sa veľa na to. Pripravoval som sa asi týždeň a zaskočila ma iba jedna otázka a to som teda dobre typol. Úspechy sú ďalším potvrdením vysokej kvality žiarskeho školstva, ktoré sa radí k slovenskej špičke.